nebo celkem určitý jebe. Chceš ma tu chcete aj prvať? Nie, prosím. Je kalzena. Však ty kompane v pohode zvládaš. Áno. Tak sa nastrop. Tak budem ja frontliner teda. Či už nič. Hej. Tak, vítej v bunkri. No. A to je len prvé poschodie. Paťo, naše hajzle. No kámo, to je dlhá chodba. Čo? Jebem ti jau! Už sa stalo. Štyrikrát, ty kokot. Ja. To je studené. Fuj. Paťo, skús mi túto. Hej, ukáž sa. Ale ty tu máš iba takú omu. Iba fláčik. Ja tu mám všetko na bote. Ja som celý strop tam vyutieral.
Mal som zobrať tú mikinu, veru. Hej, nikto nás nezotral. Asi nie, no. Studené ako kot. Poď sem. Tu nebudeš mať problém. Zamknuté ozaj. Nič. Tu máš papier o inventúre. Fuj. 96. 4.1. Aha. Sranda. Kúpa zaujímavých papierov. No nie je čas ich čítať. Moniku si kde nechal, prosím ťa? Kde je? Jaj? Na druhej strane. Vážne? Cvičenia. Ty vole. Jeblí to človek toto. V pohode? Počúvaj ma, takú by si dostal s tým hasiacím prístrojem, ty koko. Aha, kľúč. Daj si. A to je tu ten kľúč asi. Tak to sa tým asi voda je odstavená asi. Čo tam ešte je? Za chvíľku k nemu pôjdeme.
Rozhodné skrini, klasika vybrakované. Uj, kurva, co to je? Už je to pekne zalepené. Tak poďme potom. Aj tam. Jej, to si bol ty? Čo tam robíš? Vaj. Mhm. Presne tak. Neposlúchala si, ťa tu zavreli a zaplínili. A tu ho máme v celej kráse. Mhm. Asi nie, no. Ale jak na mňa kvaplo. Tam reštaurácia proste. Skúšam, či sú plné. Tam niečo je. Nie je tam niečo, no. Ešte. Nafta. Bu. Tam čo si teče? Poďme sa pozrieť. Počkaj, ho musím byť ticho. Už im teče radiátor. Asi dosť natieklo. Chcem ti šiel otvoriť? Nie. Jeb na to. Hlavne ty už nič neotváraj, dobre? Že tam tie odstavené to, že ma funkuje. Čiže voda odpojená, jasné. Je nič také zaujímavé, nie? On tá mapa padnutá. Dobre, pokračujeme ďalej. Čiže, však tuto ešte sme nepozreli druhú stranu, či? Ja aj vy, hej, ja nie.
Tu bol Ivko. Tam bola tá mapa. Opa. Hej. A preto si to nechal otvorené, že? Jo. Áno. Čo? Niečo u kuchty. Je osadí máme. Vide. Aha. Fú, a? Niečo uvaríš, nie? Pohrebište mŕtvych zriadiť pre... Spôsob pochovov. Asi nie. Hej, a na moc veľa poličiek. Dôležité objekty. No daj. Práve. Aha, tak nič dôležité tu nebude. Ja, ale papierov sme tu minule neprezerali. Poďme sa robí rukáru. Tam až potom. Posuniem sa. Kokos, ale. Jaké odhlučnené. No. Spojovňa. Si to úplne vychutnáva. Sa pozrieš zozadu, čo bolo. Telefón tu chýba, škoda. Skladík. Neviem, či to je mydlo. Je to. Je? Nechcem sa ho chýtať rozhodne. No, to neboli naše podpisy, veru. Čo to niekto poslal, dobre, hej? Tuto Ivčo niekde dával nálepku, tuším. Buď tam dole, alebo tuto. Nie tam hore, nie?
Mne sa zdá. No, tak radšej sa toho nedotýkaj. Keď je len tam. Pozri sa, aké to je už v štádiu rozkladu. To sa hovorí archív na mapu. Tak dotyčný si vybral veru. To si zaujímavé, že koľko je to zahodlo. Že? A více menej použiteľný. Tak tam niečo zostane z toho. Za 20 rokov to aj samé pôjde. No, umývárne. Pozri sa, aha, toď ma hneď záchody. No ja to hneď dom. Vyzerá ich brzd na dráhe. No, kvázi, no, asi. Možno, aha, čo tu máme? Tixinela. O, Playboy. Jej, toď? Jej. Trencle. Komu sa to podarilo? Dole. Mhm, tam presne k tomu chodu, jak sme došli. To musel niekto prejsť. Ty si kokot, furt budeš o to vyprávať, ty prasa jedno nechutné. Páčo, nebol si dotýkať pred 20 rokmi? Že by. Tady hal značku. Kopa stoličiek. Čo tu bolo? Čak ten si ty zebral. Ten je tam v chodbe zavesený niekde. Tam som videl. To zbytečne. Uvidíš za chvíľku. Ešte to zase pozrieme. A tam je stena, do ktorej si kúpal. Aha. Nazdíš. Sorry. Tutaj doprava. Aha, hej. Vážne? A takto, keď to tam je opustené, ešte nie. To je veľká škoda teda. Aj keď asi zaujímavejšie to bolo, keď to fungovalo. No. Nie, ale toto sú bodky. Musel zlobiť nejaké zviera. Hej. No, a tu je tá miestnosť. A do tohto si kopala. A možno počasie by som sa aj prekopala. No, niekomu sa podarilo. Hľadám vadúci, hľadám. Možno to je krieda. No a? To je zdravé. Mám motýlka, jak chceš. Díky. Som sa zlakol. No, asi prdeli. Tuto na tú dosku choď. Máš tu málo. Už si?
budeš výnimočný. Mám tečko. Ako ozaj? Nechceš si ísť dole pre kriedu? Ďakujem. Tu budeš dlho písať. A neviem, či ti doska vyjde. Dobre, ty. Treba vyplniť nejakú svoju voľnú čas. Že? Čakaním na Paťa. Ideme ďalej? Či? Nie som za to, aby sme sa rozdielovali, Kristýpa. Tu aspoň niečo vidno na tej kamere? Chcem pozerať, že či vôbec niečo vidno na tej kamere. A je. Máš prepojené? Mhm. A keď pozrieš na mňa? Ale to máš nejako vysoko, nie? No, tak. Počkaj, nie, to som bol ja taká nízka. No, pekne. Zaznamená na to aj zvuk? Hej. Dole. A tu máš fixku, Paťo. Ale asi je už suchá.